Takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska to bude vlogové video a poviem vám, jak jsem bol od soboty až takzvaně do stredy v nemocnici. Vy nezabudnite dát, keď sa vám to bude páčiť, like a odber a my môžeme ísť na to. Takže v stredu som mal horúčku o 38,2. Potom štvrtek sa to stupňovalo na 39 a tak proste bylo mi úplne na hovno, normálne 39 horúčky by ste fakt nechceli mať, to je úplne hrozné. A kamarát mal širiciny, to asi umíral, alebo ja nevím, co robil. To je jedno. A štvrtek večer, nejak tak, jsem sa vyhádzal, jsem byl úplne vysypaný, že tady na hrudi proste jsem mal také, proste to vysypanie, také červené bodky alebo proste niečo také. A akože mama sa pýtala, že či ma to svrbí, ja som povedal, že ne, ale ono by to malo svrbet, ale proste ma to nesvrbelo. Tak to bolo proste strašne divné. A mama proste, že tak uvidíme, co sa proste stane zajtra a tak postupne. A v pátek som sa zobudil ráno a byl jsem úplně celý vysypaný. Normálně nohy úplně celé, ruky úplně celé, aj krk, prostě všecko okrem hlavy. Ináč úplně celý jsem byl vysypaný. Normálně, nevím, nevím. Prostě jsem byl úplně vysypaný a červený, ty kokos, jak keby jsem sa pálil na slnku v 50 stupňoch. No a tak proste ja som sa strašne lakel, že proste, že co sa deje, lebo na celém tele som to mal úplne. Červený som byl, jak nevím, jak paprika a proste som bol vysypaný a úplne som sa toho bál, že co sa mi deje. A mama proste, nie to proste si vysypaný, že zasa opýtala, že či ma to nesvrbí a ja, že ne, nesvrbí ma to. Tak ona proste čudovala sa, že proč ma to nesvrbí a ja som sa čudoval též. Tak v pátek som išiel doktorovi a neviem, išiel som doktorovi a tam doktori mali dovolenku. Proste doktori majú dovolenku zrovna v ten deň, keď mne niečo je. Zrovna keď mi niečo je, musá mať dovolenku. Tak sme išli za môjim proste doktorom, proste, normálne doktor, ne doktor na tie osýpky, ale doktor akože ten normálny. A povedal nám, že on povedal s týma osýpkama niečo, ale povedal mi, že môže mať niečo so slepým črevem. Ja keď som to počul, ja som byl úplne zesraný, že co mi do prdele je, lebo slepé črevo, ja som si myslel, že to je niečo dôležité, ale ja keď som sa mami potom opýtal, že mami, co keď umrem, ja mám niečo so slepým črevem. A ona mi našťastie povedala, že slepé črevo, že v tele je úplne zbytočné, tak proste som sa trochu ukludnil, ale stále som sa proste bál, že co sa mi stane so slepým črevem. A doktor mi povedal, že buď chodte na Mijavu, alebo do Skalice, ale najlepšie povedal, že máme ísť do Bratislavy a on povedal, že keď niečo bude s tým slepým črevem, tak bude operácia. Jako shut the up, ja nepôjdem na žádnu operáciu. Za chvíľu pôjdem na operáciu, no nepôjdem, ale to sa dozvíte proč. No vlastne ani ste nevedeli, proč idem na operáciu. Dobre, to je jedno, potom vám to povím. Kde som to skončil? Ja aj operácia. Šibeti, nikde nejdem na žiadnu operáciu, proste nie. Proste zabudni. Ja úplne tam proste takto, tam úplne, normálne jeden grcatý kokos, ja tam takto ledva žijem. Normálne a ja, že asi robíš prdel. Tak mne úplne na hovno, úplne všetko možné mi je. On povie operácia. V mom tele ty kokos šok more, ja, že nie proste.
Nie, proste nie. Dobre. Tak, išli sme teda do Bratislavy, sme sa rozhodli, že tam je to úplne najlepší. Sme tam išli. A tak, už sa mi aj zlepšilo, ale 1,5 cesty do Bratislavy a bylo mi špatne. To sa mi fakt nechcelo byť. 1 hodinu a 30 minút v aute. Proste ne, to byl horor. A plus ešte keby som tam neostal, tak ďalšiu 1,5 hodinu zpátky, 3 hodiny v aute a mne je špatne jak psovi. A ne, proste ne, ja tam pôjdem. Išiel som do tej Bratislavy, sme tam, ja tam takto normálne, takto sem tam na tej stoličke. A ona mi tam, dobre, zebrala ma sestrička a povedala, že lahni si. A ja, že dobre, lahnem si. Daj proste hore tričko. A ja, že ok. A ona, že a ešte si stáhni trochu gate. Ja, že dobre. Ona ma tam začne mačkať jak gumový macík. No hej, takto ty kokos, keby robil, neviem, KPR-ko, ale niečo silnejší. A mňa bolelo vtedy brucho a ona ma tam začne stláčať jak gumový macík. A ja, že proste v hlave, že hej, že tebe už co, na hlavu ti je, alebo čo? Je mi špatne a ty mi stláčaš v bruchu jak gumený macík. Dobre, povedala, že mám ísť na sono, tak som išiel na sono. To som zase čakal nejakých 15 minút proste, lebo sú tam ľudia. A išiel som tam. A zase, kamo, úplná tma, normálne ja, že tady zaspím, proste tady na tento míste budem spať. Tady budem spať proste. Tam potom, keď som si zase lahel, tak zase hore brucho, zase trochu dole gace. A potom mi tam dal nejaký studený krém, ty kokos, skoro som vyskočil z tej postele, tak ma to zastudenilo. A on takú tú debilinu mi takto dával na brucho a tak. A povedal, že slepé črevo, že úplne, že tip-top, úplne, že perfektné. Ja, že yes, kamo, neostanem tu, nebudem mať operáciu, jupi. A tak úplne natešený som bol, úplne, že happy, jak 2 grepy, ty kokos. A potom som teda išiel späť k tej doktorke, co mi stlačila brucho jak macík. A išli sme tam a povedala, že ne dneska, ale vtedy, takže teoreticky štvrtok. Suché rohlíky, v pátek, jak sa to volá, rýža, proste také kašičky, tie dietné a vývar. Proste dietu som mal a mám ju doteraz, lebo proste musíme mať, aby sa mi to nezhoršilo. A potom nejaké zemiaky, a že od nedele už nejak normálnejší papat proste, tak to povedala. A ešte horký čaj, akože taký černý a minerálku Fatra. A ona mi to proste povedala, ja že proste dobre, tak budem používať, dobre, aspoň mi bude lepší, došiel som dom, bylo mi úplne perfektné, normálne, aké by sa mi nic nestalo, normálne, vyliečený tý kokos. Tak som papal, pil som, všetko možné. Na ďalší deň sa zobudím a mám tie osýpky. To vyhádzanie. To, co som vyprával, tak to bola blbosť. Ne. Najskôr som mal proste ten slepé črevo a potom som sa vysypal. A no a bylo to zatadle na bruchu a mi proste, že OK, proste, že či ma to nesvrbí a že ne, nesvrbí. Prešiel ďalší deň, mal som to po celém tele, jak už som vyprával, byl som jak rajčina, opäť všetko. A tak išli sme na Miavu do detského oddelenia, proste do nemocnice, proste, lebo proste išli sme do nemocnice. Brali mi krv, všetko a oni povedali, že necháme si ho tu. Ako čo mi to povedala?
necháme si ťa tu a plus ešte. To vtedy byla sobota a ona, že necháme si ťa tu. Jako, what do you mean? Akože nie, ja tu nechcem byť. A ona proste, jak sa to volá, že najmenej do útorka. 4 dní tu budem. Dobre, perfektné. 4 dní. Ja opäť psychicky v prdeli a že ne, ja tu nechcem byť, proste nie. Dobre, potom som išiel do izby číslo 4. Som si láhla na postel. Hej, taká pohodlná postel. Hej, ja by som v tej nemocnici ostal len kvôli tej posteli. To bolo tak pohodlné a to bolo proste taká tá zdvíhací. Ukážem vám video, proste, jak som sa zdvíhal. No a proste, jak sa to volá, no proste som tam ostal a došli tam, ty kokos, asi za jeden den, ty kokos 6 lahviček nejakých debilín, proste tie lahvičky a tam máš proste tú nitku a takto strčenú u mňa a proste tak to mi to proste furt a takto úplne každý den, celý den, máma zase komínem, ty kokos. To som mala za rybačku. Dobre, no a takto sa to proste dialo. Našťastie mal som tam telefón na nabíjačku, takže je úplne perfektné. Mal som aj krásne selfiečko, ty kokos, jak tam som tak v tomore. No a nic, a potom v pondelok večer som si chilloval a potom tam došla do mojej izby mamička proste z dceru. Ona chudátenko tak revala, ale už mi to aj trošku lezlo na nervy, lebo na mňa to trošku akože štvalo, lebo proste ona, ja viem, že ona za to nemôže, že to jej bolelo, lebo ona dostala to isté, nie tu, ale tady. Ja viem, že je 3,5 ročná, ja viem, že to je ešte malé, že to plače, ale ono plakalo tak silno, mňa to už lezlo na nervy, ty kokos, ja už som tam skápinal z toho kriku, ale potom sa tam ukludnilo a na ďalší den proste sme sa nejak začali vyprávať, tak proste potom byla s nima sranda proste a sme sa aj povyprávali, že co a jak a tak, bože strašne chutná. Ona mala také bacovité líčka, ona keď spravila toto, tak ona mala proste takto líčko, proste ona ich mala také kuličky, proste to bolo rozkošné. No však načudujem sa, však 3,5 ročné, však to je rozkošné, proste, však to je úplne, že ťu. Dobre. No a jak sa to volá? No to sme sa vyprávali a tak. Kúkali sme aj telku aj tak, proste hrali hry, tak ja som bola aj na mobile a tak proste. A je pondelok, ne, je ten úterek a oni mi povedia, že ostávaš tu do stredy. Ja som mal taký hype, že kamo, je úterek, idem dom a sestrička. Dobrý deň, Alex, prepáč, ale ostávaš tu ešte do stredy. Mám po tebe skočiť, ako ja tu mám hype, že idem dom, je úterý. Prepáč, Alex, ale ostávaš do stredy a mám po tebe skočiť, ako ja tu čakám 4 dní, že yuppie, finally I go home. No. Ne, proste, sestrička. Dobrý deň, Alex, ostávaš tu ešte do stredy, jaj. A mám po tebe skočiť, alebo mám ti dať na hubu, mám ti dať na hubu teraz, alebo až potom. A mne teoreticky už nic nebylo. Ja som proste úplne byl perfekt, ale počkaj, to je zlé koleno. To je to, na ktorú pôjdem na operáciu, potom to poviem. To proste, takto som vypadal úplne v pohode. A proste žiadna výražka a oni, ešte tu ostávaš. Akože mám po tebe skočiť, alebo nevím co, akože
high-kick na čelo, alebo co? Tak jsem tam ještě ostal. Ja tam úplne v depresiách, že nechcem tu už byť. Ale potom sme sa zase zabavili proste s tú maminku a s dcerou a tak proste. Došla streda, ja som na mobile, ty kokos, a niekto zaklope, ja že dobre, sestrička ide, nevím, dať flaštičku tej malinkej alebo nieco. Tam, ty kokos, nevím, 1,90 m, ty kokos doktor, jako ja, že co ti je? A potom za tým doktorem ešte 7 ešte ďalších bab. Nevím, polovička byla doktorek, polovička sestriček, to je jedno. 8 ľudí v mojej izbe. Nie v mojej, ale proste v tej izbe. Ja, že si robíš prdel ze mňa, jako ja tu nepotrebujem. Ja som sa vždycky čudoval. Mne každý deň vždycky došli proste niekoľko doktorek, lekárek a ja proste mám v hlave, že proč tu je toľko proste toho, nemôže tu byť najmenej 2 alebo 3, proč 7? A v stredu, že 8. Jako ja, že hej, co ti šíbe, more, ja tu nepotrebujem mať toľko toho. Maximálne 5 alebo 3, nač 8. Pre Boha Maria. No a on proste, že ukáž toto, ukáž brucho, ukáž nohy, vypláš jazyk, ukáž hrdlo, ukáž všetko, morem, ty kokos, normálne prehliadka, tak, dobre, viem to slovo. No a on proste, že tak dneska ideš dom a ja, že aha, no, však môžem ísť dom, no, však akože chcem ísť dom, no. A on, že dobre, tak ideš dneska dom a ja proste, yes! A doktorka, že o koľkej dojde mama, ja, že o 1. Bo mi 1 hodina, ona, že ja som ešte na Prieterskom kopci. Jako povedala, že o 1 budeš na Mijave. Ja som ešte na Prieterskom kopci. Jako sorry, ale proč si na Prieterskom kopci? Co robíš o 1 na Prieterskom kopci? Ty máš už byť na Mijave. Čo, mama, robíš tady? Proste, what the Dobre, došla sem, proste veľmi smutná scénka. Som sa rozlúčil s mamou a s dcerou. Ja viem, že to je proste niečo také, neviem, možno pre niekoho to je také divné, ale pre mňa to není divné. Ja som sa s nima vyprával, bavil som sa s nima, rád som byl s nima, bavilo ma proste s nima byť, byla s nima sranda a tak. A ja proste, ja ich opúšťam. Proste mne to bylo proste také smutné. Že oni byli proste na konci chodby a ja som byl tam na začiatku chodby a ja, že proste, že dovidenia. Mne to bolo strašne sad, normálne depression, ty kokos. Mne to bolo strašne smutné proste. No išiel som dom a tatino, že som v robote, nepočkáte ma, nepôjdete pre mňa, ja že hej, ja chcem ísť dom, ja tu nebudem na teba čakať hodinu, keď ty vyjdeš z roboty. A mama že, dobre, no počkáme na teba, pôjdeme na Sovinec na chalupu. Jako fucking jadmore, ja chcem ísť domov, ja nechcem sa trepať na chalupu a hodinu tam byť, more, a čakať na nejakého tatina, ktorý vyjde z roboty. No ja som chcel byť proste doma už. No dobre, prešla hodina, išli sme pre tatina, došli sme dom, ja úplne happy, že finally I home, more. Ako som úplne rád sem, ale stále som rád to, že som doma a ne v škole. A do školy pôjdem až v úterý. Hej, to je tak na hovno. No a jak som byl teraz chorý, tak mne sa zrušila operácia. Ja som mal ísť 26. marca na operáciu kolena, lebo mi sa roztrhla šlacha na kolene, lebo ja som, jak sa to volá,
ja som mal telesnú a ja som spravil taký rýchly drep a mne tam niečo puklo. A mne sa roztrhla šlacha proste na kolene a strašne divné na tento, že ja proste normálne môžem chodiť, behať, skákať, ja môžem úplne všetko. Aj keď mám posranú nohu. A ja s tým môžem robiť všetko. A proste povedali, že idem na operáciu 26. marca, ale ja, jak som teraz byl chorý, tak oni, že nemôžeme vás operovať preto, lebo ste boli chorí. Jako víš co? Sa zabij. No zabij sa. Ja za to môžem, že som chorý a jako proč im to tak vadí? More, operujú mi toto? Ne, mne operujú toto. Toto je hlavné. Keby mi robilo niečo tady, dobre pochopím. Ale co mi... Bože. Co mi tady... To je jedno. Som už zdravý. Nač, proste prečo mi toto ne... No fakt, hej, doktori sú také hovná s prepáčením, že to bolí. Hej, to sú také hovná. Jako, hej, mne niečo je. Mám dovolenku. No tak zabij sa, víš co, ty kokos, mne niečo je. Potrebujem ťa. Ja mám dovolenku. No tak sa zabij, napríklad. Zabij sa na tej dovolenke. A že dovolenka od 5.3. do 6.3. Nač máš tú dovolenku, ty debile? Dovolenka je týždňová. Nač máš dovolenku na 2 dní? A zrovna vtedy bolo čo? 5.3. More, akože, hej, zabij sa napríklad, alebo ja nevím co. More, pak, zabij sa. No, najhoršie je na tento, že teraz som doma, což je fajn. Mám antibiotika, což není fajn, ale nejsou špatné, sú to len tabletky, což je fajn. Ale není fajn to, že včera som došiel budem doma. Štvrtok, piatok, víkend sa neráta, pondelok a útorok idem do školy. A v stredu píšem monitor. Jako co ti šibe? More, ja to úplne som proste doma. Vo ktorej pôjdem jedenkrát do školy a na druhý den monitor? A šibe ti akože? A chceš dostať po hube? Ja viem, že za to nemôžem, ale kámo. V úterý prvý deň v škole a na druhý deň monitor. No tak ja som proste prdeli. Ja som v prdeli proste. Dobre, už nebudem to robiť. No a to je asi všetko a vidíme sa u druhého videa, tak zatím čaute.